Vedia oni všetko, vedia všetko a neboja sa povedať, čo si myslia. Prichádzajú René a Anička Monsterovci a Janko Monsterovci! Vážení televízni diváci, milí hostia či náhodní okolujúci. Vítam vás pri našom tému relácie televízie Narkóza o pre niekoho možno kontroverznom, pre neho celkom bežnom, nenormálnom páre z Košického Pereša. Manželia Monsterovci. Dobrý večer, dobrý večer. Takže začneme tebou, Mora. Prečo ste sa rozhodli opätovne prezentovať v médiách prostredníctvom novej relácie Mora a Chruňo pravdivý príbeh za 3 €? Tá, lebo ľudia si zaslúžia vedieť pravdu o Monsterovcoch. Tá, lebo nás píšu samé sprostosti. Tá, a on je nemenovaný týždenník tá plus 7 dní. A on nás napísal, že my sme namyslení. Tak, my namyslení. A hlupí. Tá, my nie sme namyslení. Áno. A čo toto príležitosť znamená pre teba, Chruňo? No tá, ja si myslím, že... Tá, Chruňo, neskač mi do reči, ja ti tiež neskačem. Dobre, Monika, ja si chcem povedať, že u nás hovoria, že sme kontroverzní. Chcel som povedať kontroverzný. No a že vlastne my sme zrkadlo tejto hlúpej a zamyslíme spoločnosti. Asi si chcel povedať, že nastavujete zrkadlo spoločnosti. Nechcel. Dobre, teda, dobre. Mora, o tebe sa hovorí v súvislosti s záľubou v luxusnom tovare. Pre niekoho možno až chorobná úchylka. Koľko kusov oblečenia máš doma? Táto viem presne, tam mám 2500 šiat dokopy za 5000 €. Mala si ich všetky oblečené? Tá, samozrejme, že nie, že to sa nedá. Tá, väčšinu som mala, čo som nemala, ja mám oblečené Chruňom. Dobre, poďme ďalej. Postavte si so svojimi výrobmi poriadne, povedzme, že rozporili kalné vody slovenského showbiznisu. Čím ste dokonca v niektorých prípadoch urazili isté osoby. Preto sa pýtam takto, máte na to právo? Tá, Chruňo, neskač mi do reči, ja ti tiež neskačem. No dobre, dobre. Tá, samozrejme, že máme. Tá, za 1000 € ho máme. Táša, ja si poviem, čo chcem. Táša, tu nemáme demokraciu, aby mi niekto prikazoval, čo si má mysleť, nie? No. Dobre, máme tu nejaké divácké otázky. Nech sa páči, nech sa páči. Takže, pán Buxanto sa pýta. Braňo, ako to, že tvoja hudba je ešte viac neobľúbená ako ty? Nie, neobľúbená? Jak neobľúbená? Podľa mojich informácií 800 ľudí si kúpilo z internetu moje cerečko. Jak neobľúbená? Viete, že to je 800 ľudí? Však to je malá obeť na východnom Slovensku, alebo menší ústav na tých alkoholikov, no. No tak čo, jak neobľúbená? Teraz povedzte, že to je neobľúbená moja hudba. No, pán moderátor, výrub, Mora, postaví. akú hudbu počúvaš ty? Tá, momentálne iba Chruňovú, lebo máme doma 800 jeho CD-čka. Ďalej, pani Mária sa pýta, prečo nehovoríte spisovne a prečo nadávate priamo prenos? Táto, čo je za otázku? Jak spisovne? Však to, čo ja poviem, to musí byť, ne? To je jedno, či ja šušlenci, fustáky, alebo jak hovorím. To, čo ja poviem, to si doberte k srdcu. A teraz poviem ja píp, tak poviem píp. No, keď hovorí ďalšie malé decko píp, no, tak píp, píp, píp. No, tá, a pani Ema, vy to máte ešte odložené, my pritvrdíme, pani Ema. Táto presne, lebo to je voči nám nekorektné, keď sa píp a tá píp, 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 no, píp. Táto Danková manželka, to jak vyzerá, to čo je dač, to čo je? To však vyzerá jak varecha od lekvaru. Tak, no. A obraňovia sa hovoria, že vyzerá ako Sandoka. Tak Chruňo, neskač mi do reči. A pán Danko do nového času povedal, že on ráno nestane za menej ako 60 000 postele. Tak ja sa zobudím aj za menej, a za 5000 €, pán Danko. Viete, Morika, ja si skôr myslím, že to bolo myslené ironicky. Táto nebolo ironicky. Táto myslel vážne tento človek. Táša 4x60 litrov, táto je 180 000 korún.
krát 10, tak to je 1 000 000 ročne. Tak taký plat nemám ani ja, pán Danko. A to pred Bohom nemôže to odísť. Ja viem, čo Slovák chce. Každodenne im píšu z Prednej hory zo Slovenska ľudia. Vy! Dámy a páni, môžeme Monsterovci.